Milí susedia, pozývame vás na prvý nefalšovaný kuchynský blšák na Starej fare v obci Kuchyňa, kde pripravíme malé občerstvenie, ale hlavne prineste, čo doma už nepotrebujete a môžete na blšáku ponúknuť iným, aj kvetinky, ktoré už máte doma prerastené, alebo aj výrobky, ktoré vyrábate doma a chcete ich ukázať, ponúknuť, predať. A tiež bude ukážka tkania na na krosnách pôvodných, a tiež strihanie huseníc, aby sme tie koberce mohli tkať. Tiež, keď máte doma niečo, čo už vám ide ušami, dopestované produkty, príďte ich ponúknuť. Niekto bude rád. Pozrite aj takéto krásne vajíčka, alebo ja neviem, sušené hríby, pozrite. No, ak chcete predávať, mailová adresa, telefónne číslo a hlavne príďte 8. septembra na Starú faru v Kuchyni o 15. po obede a bude aj prekvapenie, aj malé občerstvenie, aj lekvárik si kúpim. Teším sa na vás. Alala.